Už od dávna ľudia vedeli, že slnečné lúče sú nielen praktické pre osvetlenie interiéru, ale aj zdravé. A tak je jedným z najdôležitejších komponentov domácnosti nepochybne okno, dnes najčastejšie plastové. No asi nie každý vie, že v súvislosti s ním a práve plastovými materiálmi sa začalo experimentovať ešte v 19. storočí. No a v polovici 20. sa už výroba plastových okien rozbehla naplno. Ani vývoj v tejto oblasti však nezastal. A tak sa dnes k slovu hlásia okná, ktoré sú kompozitné, ako je aj Rehau Artevo. Jednoducho ich vlastnosti vylepšili popri plaste aj ďalšie materiály. Svoje vie o tom i výrobca okien Fenestra.sk. V jeho fabrike v Zlatých Moravciach tak medzi prvými, nielen na Slovensku, vznikajú jedny z najmodernejších okien. V Zlatých Moravciach pod rukami viac ako 200 zamestnancov Fenestry.sk sa tvoria okná už od roku 1997. Fungujú tam dve výrobné haly, ktoré spája to, že ich prevádzky poháňa počas slnečných dní elektrina získaná z vlastnej fotovoltiky. V jednej hale sa pritom dostávajú na svetlo sveta okná a dvere z hliníkových profilových systémov a v druhej sa zasa pracuje s plastovými a kompozitnými systémami. Rozhodli sme sa vyrábať okná a dvere z viacerých materiálov, aby sme vyhoveli rôznym typom staviteľov. Niekto inklinuje k hliníku, iný zase k plastovým profilom. No vývoj nezastal a do sveta okien sa už dávnejšie dostal aj kompozitný materiál, teda plast so sklenými vláknami. Napríklad v podobe profilovej konštrukcie Rehau Geneo. My sme ňou od roku 2009 vybavili naozaj mnoho stavieb a dnes prichádza už je nová generácia s názvom Artevo. Nemeckí vývojári z Rehau tak vynovili spojenie plastového materiálu so sklenenými vláknami v podobe profilu Rehau Fipro X, aby sa vlastnosti okien ešte viac vylepšili a výraznejšie sa priblížili aj k vlastnostiam hliníkových profilov. Oceňujú to i odborníci z Fenestry.sk. O novom dizajne profilu napovedá aj samotný názov Artevo. Art ako umenie, Evo ako evolúcia. Takže evolúcia v umení dizajnovania okien. V tomto smere sú v dispozícii tri verzie. Prvou je plošne licujúce krídlo, pri ktorom je krídlo s rámom v jednej rovine. Druhou je krídlo v štandardnom dizajnovom prevedení. No a v tretej verzii je možné použiť Artevo v kombinácii s hliníkovými klipmi Kaleidocover, čo približuje kompozitné okná práve v oblasti dizajnu k tým hliníkovým. Základ kompozitného profilu tvorí tvarovo-tepelné odolné PVC. Má pritom vysoký podiel recyklátu, a to až 75%. Receptom na úspech je to, že samotný profil je priamo v jadre zosilnený sklenenými vláknami. Tie sú rovnomerne rozložené a ich tok je usmernený. Vďaka tomu má Artevo v talóne hneď niekoľko inovácií. Vďaka novému materiálu získali profily Artevo lepšiu odolnosť. Oveľa lepšie tak odolávajú aj slnečným lúčom. A tak sú situácie, kedy nebolo možné balkónové krídla komfortne ovládať z dôvodu tepelnej rozťažnosti pri Arteve minulosťou. Sklenené vlákna pritom vylepšujú tuhosť profilu. Aj preto je dnes možné vyrábať výrobky s väčšími rozmermi, ako tomu bolo doteraz, a to až do výšky 2,35 metra bez vystúženia, alebo až do výšky 2,8 metra s vystúžením a lepením skla. Technológia teda prináša nižšiu potrebu výstuch, ktoré inak znižujú tepelno-izolačné vlastnosti okien. Aj na tie sa však vývojári zamerali a vylepšili ich. Začína sa to už tým, že sa do profilu dá umiestniť trojsklo, a to až s hrúbkou 56 mm. No a znižovanie úrovne súčiniteľa prechodu tepla pokračuje podľa odborníkov z Fenestry.sk aj vo vnútri profilu. Stavili sme na technológiu Low-E v preklade nízka emisivita. Ide o špeciálnu fóliu, čiže o kovový povlak na tvrdom PVC, ktorá je zohnutá do tvaru písmena V. Slúži na to, že v lete odráža teplo von, snaží sa ho nepustiť dovnútra a v zime odráža chlad. Takto dokáže súčiniteľ prechodu tepla dosiahnuť úroveň 0,81 W na meter štvorcový Kelvina. Nový kompozitný profil sa v spojení s trojsklom postaral aj o zníženie hlučnosti, ktorá podľa výrobcu výrazne klesla, keďže má okno útlm až 50 decibelov. A v neposlednom rade je na mieste aj otázka bezpečnosti. Uzamykací diel dostal preto nový tvar, ktorý je odolnejší proti vypáčeniu. Celkovo v nových oknách z kompozitných profilov sa zvýšil používateľský komfort.
Vďaka konštrukcii, tak už napríklad pri zatváraní okna stačí vyvinúť oveľa nižší tlak ako pri iných oknách. Rozhodne stojí za zmienku i to, že posuvné dvere sa dajú vyhotoviť s dverným prahom v úrovni podlahy. Výhody nových okien zo Zlatých Moraviec už využili viacerí stavebníci. Okrem iných budov zdobia aj vzhľad projektu Kvetnica v Žiline. Celkový vizuálny dojem projektu Kvetnica je pre nás veľmi dôležitý a okná Rehau Artevo so svojimi čistými líniami tento dojem umocňujú. Okrem iného, filozofiou našej spoločnosti a jej základným programom pri realizácii projektu je dlhodobá udržateľnosť. Preto je pre nás enormne dôležité, že okná RAU FIPRO X so svojou inovatívnou technológiou, veľkoformátovým profilom byty elegantne presvetľujú, strážia bezpečnosť, energie a čo je najpodstatnejšie, sú vyrábané z recyklovaných materiálov. Nový systém Artevo tak dokázal posunúť úroveň technológií okien o krok vpred. Nie len teda v oblasti dizajnu, ktorý je nadčasový, ale aj pri mnohých vlastnostiach. A práve tie majú zjednodušiť život spotrebiteľom. No a v neposlednom rade ide o okná, ktoré si rozhodne zaslúžia prívlastok ekologické. Z až 3/4 sú totiž tvorené z recyklátov a navyše sa pri nich znížila potreba oceľových výstuch, čo rozhodne prispieva k dlhodobej udržateľnosti výroby aj vo Fenestre SK.